Ahojte, som Andrea Bučko a hlásim sa vám z mojej obývačky aj spolu s mojim dnešným hosťom Číčou, ktorá bola moja najobľúbenejšia hračka, keď som bola práve vo vašom veku. Ale vlastne priznám sa, že dodnes na nej veľmi rada spávam, aj to dodnes môj obľúbený vankúš a spoločník. A veľmi sa teším, že projekt Celé Slovensko číta deťom ma oslovilo, aby som vám aj ja dneska niečo prečítala. Možno niečo z literatúry, ktorú som mala rada, keď som bola dieťa. A ja som si zvolila, že vám budem čítať príbehy z Ezopových bájok. Bájka je taký krátky príbeh, ktorý má podobu možno až takej malej rozprávky, z ktorého sa nám prihovárajú zvieratka alebo rastliny, ktoré majú ľudské vlastnosti a častokrát nám svojim rozhodovaním alebo svojim nejakým príbehom pripomínajú bežné situácie z nášho života, ale sú podané takým spôsobom, že v nich vidíme aj také malé poučenie. Ale samozrejme je to všetko takým spôsobom, aby nás to bavilo. A táto knižka má krásne ilustrácie a ja si z nej veľmi, veľmi rada čítam. Teda keď som bola malá, tak stále som do nej pozerala. Dobre, a začneme rozprávkou, ktorá sa volá... Viem. Zajac a korytnačka. A zabudla som si. Tak. Toto to je. Zabudla som si záložku. Zajac a korytnačka. Zajac bol ako všetci rodáci rýchly bežec a neraz si kvôli tomu doberal starú korytnačku. Aká si pomalá, vzdychol vždy, keď sa korytnačka vliekla okolo neho. Nečudoval by som sa, keby si bola najpomalšie zviera na svete. Ty asi ani nevieš, čo je to ponáhľať sa. Myslím, že keby som musela, vedela by som sa pohybovať celkom rýchlo, povedala korytnačka šťastne a po centimetroch sa posúvala naďalej vpred. Zajac sa rozosmial. To je dobré. Ty si dokonca myslíš, že by si ma porazila v pretekoch? Korytnačka zastala, zamyslela sa. Áno, myslím, že by som ťa dokázala poraziť, povedala. Výborne, zvolal zajac. Ak sa chceš zosmiešniť, budeme sa teda pretekať. Preteky vzbudili medzi ostatnými zvieratami obrovský záujem. V deň, keď sa mali konať, sa všetky poschádzali, aby sa pozreli, ako líška odštartuje preteky na trati, ktorú sama navrhla. Zajac nasadil od začiatku také tempo, že o chvíľu korytnačku stratil z dohľadu. Fučal, behal, čoskoro sa pred ním vynoril cieľ, a zrazu mu prišlo na že urobí malú kulehu. Prudko zastal. Teraz tej korytnačke ukážem, povedal sám sebe. Počkám, kým sa chudera nedoplazí sem a potom pred jej očami prebehnem cieľom. Zajac si sadol pod strom a čakal, kedy sa ukáže korytnačka. Bol však dosť spárny a teplý deň a to trošku zajaca unavilo a zaspal. Stará korytnačka sa zatiaľ pomaly, ale za to húževnato, predierala vpred. Prešla popri strome so spiacím zajacom a napokon, čudujte sa alebo nie, dorazila do cieľa skôr ako zajac. Zajaca zobudili až ovácie, ktorými korytnačku vítali ostatné zvieratá. Zajac na svoj veľký úžas zistil, že preteky prehral a nemohol tomu uveriť. Poučenie z tohto malého príbehu znie, keď si vytrvalý, aj pomaly zájdeš do cieľa. Nikdy sa netreba vzdávať. Milé deti, tak toto je napríklad bajka. Ideme si prečítať rovno ďalší príbeh, ktorý môže byť pre nás zaujímavý. Napríklad líška a vrana.
Jedného dňa sa líška potulovala po lese a márne hľadala čosi po zub. Deň plynul pomaly a ona bola veľmi, veľmi hladná. Čo by som len dala za pekný kúsok syra? Vzdychla si túžobne. Práve stála pod stromom a keď zodvihla hlavu a pozrela do jeho koruny, uvidela tam sedieť vranu a tá držala zobáku práve kus syra. Líška si lačne oblizla pisk. Musí nájsť spôsob, ako ten syr dostať. Zamyslela sa a potom sa veľmi, veľmi, veľmi lichotivo prihovorila vrane. Ó, vrana, povedala sladkým hlasom. Aká si len krásna. Máš také jemné čierne perie a zobák tak krásne vykrojený. Keby si len tak... Líška sa odmlčala a obdivne pokrútila hlavou. Vrana zvedavo čakala. Čo to tá líška teda povie? Keby si tak... pokračovala líška. Má aj taký krásny hlas. Verím, že máš krásny hlas. Že vieš nádherne spievať. Bola by si kráľovnou medzi vtákmi. Vrane líškine slová tak nesmierne zalichotili, že otvorila zobák a začala hlasno krákať, aby jej ukázala, že vie aj spievať. V tej chvíli jej však syr vypadol zo zobáka, líška ho schmatla a ušla bez slova preč. Aké malé poučenie z tohto príbehu plynie? Dávajme si pozor na falošné lichotenie. No čo, Čiča? Páčilo sa ti to? Ideme si prečítať Chlapec a lieskovce? Ideme. Ja osobne milujem lieskovce, ale ešte predtým, než si to prečítame, vám ukážem ilustráciu aj z predchádzajúceho príbehu. Ja milujem obrázky. Ďalší príbeh sa volá Chlapec a lieskovce. Veľmi maškrtný chlapec uvidel na stole pohár s lieskovcami. Oblizol sa a prikradol sa k nemu. Vobchal dnu ruku a nabral si za plnú hrsť orieškov. Viete, to je taká tá plná hrsť, ktorú keď strčíte do nádoby, tak zrazu vám nejde vytiahnuť von. Lieskovce, zvolal roztopašne, strašne mi chutia. Chlapec si však nabral presne toľko orieškov, ako som ukázala, že nemohol vytiahnuť ruku z pohára. Začal kričať od zúrivosti. Potom sa zúfalo rozplakal, pretože si uvedomil, že ak oriešky pustí, bude môcť vytiahnuť ruku, ale nebude mať oriešky. Lenže on ich tak veľmi chcel. Na to sa prizeral po celý čas mládenec, ktorý mu napokon prispel dobrou radou. Nebuď taký nenásytný, povedal. Naber si len polovicu orieškov a ruku z pohára ľahko vyťahneš. Poučenie z tohto príbehu znie, nechci mať naraz priveľa, alebo niekedy menej je viac. Ukážem vám opäť raz obrázok. A ideme na ďalší príbeh. Volá sa Diviak a líška. Líška jedného dňa bežala lesom a vôbec si nevšimla, aký je tam pokoj. Nepočula zvuky zápasiacich zvierat, nepočula ani poľovníkov hľadajúcich korisť. Aké je to krásne, pomyslela si. Po chvíli pribehla k diviakovi. Ten si usilovne ostril kli o strom. Líška zastala a pozorovala ho. Ty si ale hlupák, utrúsila. Prečo si ostríš kli? Vôbec ti to netreba. Dnes je v lese predsa úplný pokoj, ani poľovníkov sa nemusíš báť.
Možno máš pravdu, líška, zagrulil diviak. No klísi brúsiť neprestal. Ale čo si ti povie, milá líška? Keď sa raz ocitnem v nebezpečenstve, musím byť hneď pripravený na obranu. Lebo potom už nebudem mať čas na brúsiť cykly. Malé poučenie z tohto príbehu je, buď vždy na všetko pripravený. A podobný príbeh s takýmto poučením máme ešte jeden. Hneď ho nájdem. A je to o kobylke a o mravcoch. Mravce po celé dlhé letné dni usilovne pracovali a zhromažďovali si potravu na zimu, keď sneh hrubou vrstvou pokrie zem. Kobylka nerobila nič. Len sa prizerala, ako mravce usilovne znášajú potravu do zásobárne a smiala sa im. Vy blázni, volala. Prečo pracujete, keď svieti slničko? Radšej si zahrajte, zaspievajte si, oddychujte. Mravce si však nevšimali. Ďalej pracovali, lebo museli nazbierať toľko jedla, aby im vydržali po celú zimu. Kobylka si zatiaľ poskakovala v tráve a veselo vyspevovala. No leto sa čoskoro skončilo. Prišla jeseň a po nej veľmi tuhá zima. Celý kraj sa pokryl snehom a ľadom. Nikde sa nedala nájsť ani omrvinka pod zub. Kobylka hladovala, lebo si v lete neurobila na zimu žiadne zásoby. Dokrivkala k skladu, kde mali mravce svoje jedlo. Čo chceš? Spýtali sa jej mravce a naďalej usilovne zametali, upratovali, triedili potraviny. Ani chvíľku nezaháľali, vždy mali plné ruky práce. Som veľmi hladná, modlíkala kobylka. Dajte mi prosím vás trošku z jedla, čo ste si odložili, inak umriem od hladu. No ale milá kobylka, na to si mala myslieť v lete. No lenže ty si stále iba vyhrávala, vyspevovala, nič si nerobila, odpovedali jej mravce. Keď si si celé leto prespievala, zimu môžeš pretancovať. A o jedlo sa starať preca nemusíš. Mravce nedali kobylke ani omrvinku a ona odišla smutná a hladná preč. Poučenie z tohto príbehu je, vždy treba myslieť na budúcnosť, ale ja by som na mieste mravcov kobylke dala nejaké jedlo a potom by som ju upozornila, že nech si dáva pozor na budúce a radšej myslí vopred a pripraví sa na tuhú zimu. Nie? Ale samozrejme, každý sme iný v tomto. Dobre, máme tu ďalší príbeh. Opäť vám ukážem ilustrácie. Ďalší príbeh sa volá Jeleň pri jazierku. Statný jeleň si prišiel uhasiť smet k lesnému jazierku, keď sa dosýta napil, zahľadil sa na svoj odraz vo vode. Jeho veľké košaté parohy vyzerali prekrásne. Oh, naozaj mám rozkošné parohy, povedal si jeleň pyšne. Pôsobia veľmi vznešene. Keď sa obrátil, uvidel vo vode aj svoje nohy. Na tie však už nebol taký hrdý. Škoda, že nemám také silné nohy ako parohy, povedal si smutne. Beru tak, nohy mám slabé a tenké. Mal by som si ich dajako vylepšiť. Zatiaľ, čo sa jeleň zdržiaval pri jazierku, prikradol sa k nemu lev. A chystal sa na ňo skočiť. No jeleň mu ušiel. Pred sebou mal voľnú čistinku a nohy mu teda veľmi dobre slúžili. Čoskoro bol ďaleko pred levom a vbehol do lesa. No tu sa mu nešťastné parohy zaplietli do konárov a on sa nemohol ani pohnúť. O chvíľu ho lev dobehol. Aký som bol, ja len hlupák, zvolal jeleň, keď na ňo lev skočil.
Nohami, čo mi tak dobre slúžili, som pohrdal, kým parohy, na ktoré som bol tak pyšný, ma zradili. Poučenie z tohto príbehu znie, to, čo má pre nás najväčšiu cenu, si zvyčajne ceníme najmenej. A máme tu ešte jeden podobný príbeh na takúto tému, ktorý by som vám rada prečítala. A musím povedať, že ten patrí medzi moje najobľúbenejšie. Nie to bude. Volá sa Labuť a vrana. Bola raz čierna vrana, ktorá chcela byť bielou labuťou. Tak ako ostatné vrany, aj ona žila na strome. Mohla mať pokojný život, lebo mala pevné hniezdo a dobrú stravu, no nikdy nebola spokojná sama so sebou. Pozorovala pôvabné labute, ako silnými krídlami rozrážajú za letu vzduch a ako sa pyšne nesú vo vodnej hladine. Zatúžila byť jednou z nich. Kiež by som mala biele krídla a telo ako labute, vzdychla si. Prečo nemôžem byť ako oni? Možno, keď sa budem veľmi usilovať, tak sa mi to podarí. Tak sa vrana rozhodla, že sa premení na labuť. Ako prvé opustila svoje teplé hniezdo na strome a šla bývať na breh rieky k labutiam. Celé týždne ich sledovala, ako plávajú po vode a vzlietajú k oblohe. Usilovala sa zapamätať si každý jeden pohyb. Potom ich začala postupne napodobňovať. Naučila sa plávať v tečúcej vode a každý deň si prepierala čierne perie, aby zbelelo. Živila sa aj rovnakou potravou ako labute. Lenže táto potrava nebola pre ňu určená. Nič nepomáhalo. Jej telo naďalej ostávalo čierne. Potrava jej nešla k duhu. A tak chudla a chudla. Krídla jej zo zmáčania vo vode oslabli a preriedili. Nakoniec si vrana uvedomila, že z nej labuť nikdy nebude. Tak veľmi ju to sklamalo, že odletela ďaleko od rieky a už sa nikdy nevrátila späť. Poučenie z tohto príbehu je, že môžeme síce zmeniť svoje zvyky, ale nikdy nezmeníme svoju podstatu. A tá naša podstata, ktorá je nám daná, je krásna taká, ako je. Každý máme nejaké krásne vlastnosti a v niečom inom sme krásni. A dôležité je ostať sám sebou a mať sa rád sám seba, takého, aký sme. Pretože keď sa budeme mať radi my, tak o to radšej nás potom bude mať aj naše okolie. Keď sa príjmeme, taký, aký sme. No, potom tu máme ešte jeden nádherný príbeh, ktorý vám chcem prečítať na záver. A volá sa Lev a myš. Lev je pyšné a silné zviera. Áno, tvoj kolega. Lev je kráľ zvierat. Raz, keď spal, prebehla mu po tvári drobná myška. Ozrutný lev sa zobudil a zareval. Chytil myšku mocnou labou a druhou sa zahnal, že rozdrví stvorenie, čo ho nahnevalo. O, mocný lev, zapišťala myš. Prosím ťa, nezabíjaj ma. Pekne ťa prosím, nechaj ma žiť. Ak ma pustíš, raz sa ti možno budem môcť odvďačiť. Myškiné slová leva rozosmiali. Predstava, že také malé a ustrašené stvorenie by mohlo niekedy pomôcť jemu, kráľovi zvierat, bola tak smiešna, že sa nad myškou napokon zľutoval. Choď preč, zavrčal, lebo si to ešte rozmyslím. O pár dní neskôr prišla do divočiny skupina poľovníkov. Chceli chytiť živého leva, vyškriabali sa na stromy a nastražili všade siete. Neskôr tá diaľ naozaj bežal lev. Poľovníci na ňoho hneď zhodili sieť, ako ho uvideli. Lev reval, bránil sa, no nemohol sa zo siete nejako vymotať.
Poľovníci sa odišli najesť a leva, ktorý sa nemohol ani pohnúť, nechali ležať v sieti. Lev reval o pomoc, no jediné stvorenie, čo sa odvážilo prísť k nemu bližšie, bola práve tá malá myš. Ach, to si ty, zastonal lev. Ako mi ty môžeš pomôcť? Si taká malá. Možno som malá, odpovedala myška, ale za to mám ostré zuby a chcem sa ti odslúžiť. Potom myška začala pomaly prehrízať sieť svojimi silnými ostrými zubami. Onedlho vyhrízla takú dieru, že lev sa cez ňu prepchal von a ušiel na slobodu. Poučenie z tohto príbehu je, niekedy môžu aj malí a slabšie vyzerajúci pomôcť veľkým a silno a odvážne vyzerajúcim. Tak nech tento dobrý koniec nás sprevádza aj naďalej. Ukážem vám ešte aj niektoré obrázky. A milé deti, bolo mi veľkým potešením vás týchto pár minút sprevádzať a čítať vám z tejto mojej obľúbenej knižky, ktorá mi do života dala veľa, pretože na mnohé príbehy som si potom neskôr, keď som bola staršia, spomenula a brala si z nich príklad. Takže, ak náhodou túto knižku vaši rodičia niekde doma majú, tak si v nej zalistujte aj vy. Prajem vám nádherné chvíle so svojimi priateľmi, so svojou rodinou, hlavne aby ste boli zdraví, aby ste boli veselí, šťastní, aby ste sa mali fajn. Majte sa pekne. Pozdravujem vás.